Dobre, chyť za tú hore. Nohami na trapec. Jedna, druhá, nula, na rám. Na rám? Áno, tu polož. Jednu, vedľa, druhú. Ježiš. Kuk. Čo? Nadávačku. Aha. Preboha. Kukuč. Preboha. Jod. Dobre, my sme pripravení. Tak, Nemá sa mi tu čo zachytiť? Nie, v pohode všetko. rozpáš. Hej? Nie, to nechaj medzi chodidlami tu čierne. Hej? Chodidlami. Tak. Preboha. Dobre, Ja poď. nemám záved ešte Hlavu do spísaný. zákonu, hore ruky, napni telo. Vyššie ruky, napni normálne, hlava do zákonu. 3, 2, 1, jump! Super! Pekne. Ruky, výborne, ruky. Čo? Bol taký filmový pás na kodrapu. Však, Stanko. Na parašutistu. Toto bol taký kameň, taký mrakodrap. Tak kričala ešte skôr ako padla. Musela chápať sa odvážiť. Keď to aj popuješ. Chytaj, Lano! Karabinku do karabinky! Máš? Rozpáš ruky! Ťahme ťa hore! Stop, stop! Jedna otočka. Dobre, jazda. Toto bolo jak z filmu o mrakodrape. Či, Stanko? Nebolo? Pozeraj sa, pozor na hlavu, hej. To cez ten hľadačík tak Chytí nevidím. sa. Ja z boku, toto bol zase prvý, čo som videl celý z boku. A ona kričala ešte skôr, ako padla. Dobre, poď ku mne. Kde kričíš? Dobre, raz. Hej. Pohode, všetko. Žijem, to je dôležité. Vidíme. Ale jak sa koľte. Pozor, ja som to Poďte, ty mi slavné pomôž. Vy nič? Vy to od vás nič? To je stále také posílové. Zadržíš, že si to ešte naťahuje, vieš. Bol testovaná figuríny, ktoré som vás Vyšľapali sa už. To už vy Tak ma to tam tlačí. Čo asi to je jedno, ale veľa za 2 štúky Bože. Čože? Vybličky a môžete... Dobre, tu sa siadneš na pravú nohu žltý stupienok. nebudete Tak, prečo? Pevná som poznaný. Ale tak nie je čo,